V polotení oceánu prežije ten, kto sa dokáže stať pozadím. Nie skryť sa za kameň a nie zmiznúť v hĺbke, ale doslova sa rozpustiť v svetle, ktoré ešte prichádza zhora. Sekerníkovitá ryba takto žije. Nespolieha sa na rýchlosť ani na šťastie. Prispôsobuje sa okolitej tme, ako by ladila vlastnú siluetu podľa cudzieho pohľadu. Tu, v súmračnej zóne, nebezpečenstvo najčastejšie prichádza zhora a každý tieň, každý zbytočný kontrast sa mení na pozvánku k útoku. Preto sekerníkovitá ryba vyzerá zvláštne a dokonca nesprávne. Telo má sploštené ako čepeň, boky vrhajú chladný, kovový odlesk a brucho sa dokáže rozsvietiť tak, aby ju zdola jednoducho nebolo vidieť. Nie je to krása ani efekt, je to spôsob, ako prežiť ešte jednu noc tam, kde ťa neustále hľadajú očami. Súmračná zóna je vrstva vody, v ktorej svetlo už nekreslí svet, iba ho naznačuje. Zhora je ešte slabé pozadie, zdola takmer úplná tma a práve na tejto hranici vznikajú najpresnejšie formy maskovania. Sekerníkovitá ryba je malá, no jej tvar klame. Vysoké telo, stlačené z bokov, ju robí podobnou tenkej platni. Pri pohľade spredu sa mení na čiaru, z boku na ostrý klín. Taká geometria znižuje odpor vody a pomáha jej vznášať sa vo vodnom stĺpci s minimálnou spotrebou energie. Tu je to rozhodujúce. Zbytočný pohyb môže stáť deň lovu a deň lovu môže znamenať celý týždeň. Hlavné tajomstvo spočíva v riadení tieňa. Na spodnej strane tela sú fotofóry, drobné svetelné orgány. Nesvietia ako signál, ale fungujú ako spodné podsvietenie. Ryba nastavuje ich jas tak, aby jej brucho splývalo so svetlosťou vody nad ňou. Dravec pozerá zdola nahor a zvyčajne zachytí práve tmavú siluetu. Keď však silueta zmizne, pohľad prejde ďalej. V tomto paradoxe je napätie. Aby zmizla, musí svietiť. Jediná chyba v nastavení a zrazu sa z nej stane škvrna, ktorú si niekto všimne v zlomku sekundy. Oči sekerníkovitej ryby smerujú nahor, ako u tvora, ktorý žije pod neustálou hrozbou útoku zhora. V súmračnej zóne je to logické. Korisť prechádza nad ňou. A dravce tiež využívajú zvyškové svetlo. Ryba visí takmer nehybne a sleduje orné pozadie. Každý tieň znamená pohyb. A pohyb tu znamená buď potravu, alebo smrť. V takých chvíľach jej telo zostáva pokojné, no všetko je pripravené na okamžitú reakciu. Krátky výpad, cvaknutie čelusti a opäť ticho. Živí sa najmä drobnými kôrovcami a zooplanktónom. Niekedy uchmatne aj maličkú rybku, ak sa priblíži príliš blízko. Je to lov nie na rýchlosť, ale na presný moment. Vyberá si vrstvu vody, kde je viac koristi a zotrváva tam, aby šetrila energiu. V noci sa mnoho organizmov dvíha bližšie k hladine a súmračná zóna ožíva. Cez deň všetko klesá hlbšie a sekerníkovitá ryba sa presúva s nimi tam, kde je tmavšie a pokojnejšie. Je to každodenná vertikálna migrácia, jeden z najväčších pohybujúcich sa procesov na planéte, ktorý sa odohráva takmer bez svedkov. Je tu ešte jedna zvláštnosť. Jej boky často vyzerajú striebristo, ako by boli pokryté zrkadlom. Nie je to ozdoba. Taký povrch odráža slabé svetlo zhora aj záblesky cudzej bioluminiscencie, čím rozmazáva obrysy tela. Odraz je však riziko. Stačí nesprávny uhol a namiesto neviditeľnosti sa objaví krátky záblesk, ako cvaknutie čepele. Preto ryba drží telo v správnom uhle
a neustále balansuje medzi dvoma možnosťami. Stať sa tieňom alebo prezradiť sa odleskom. Ak si tento svet predstavíš ako javisko, sekerníkovitá ryba je majstrom osvetlenia. Neustále sa kalibruje podľa pozadia. O niečo vyššie je svetlejšie. Treba pridať svetlo. O niečo nižšie je tmavšie. Svetlo treba stlmiť. Všetko sa deje bez prudkých pohybov, v mikroskopických rozhodnutiach. V sumračnej zóne nevyhrávajú najsilnejší, vyhrávajú najpresnejší. Niekedy sa tieto ryby držia blízko seba, nie v tesnom krdli, ale v rozostupoch, ako by dodržiavali neviditeľné pravidlá. Nie je to spolupráca, skôr dôsledok správne zvolenej vrstvy vody. Je tu dosť potravy a stále je možné zmiznúť. Príliš vysoko je priveľa očí a rýchlych lovcov. Príliš nízko zas málo koristi. Ich život je neustály kompromis a tento kompromis je viditeľný aj v tvare tela. Najnebezpečnejší moment prichádza, keď maskovanie prestane fungovať. Stačí jediná chyba v jase fotofórov alebo jeden zbytočný pohyb a na pozadí vody sa objaví silueta. Vtedy už takmer nie je čas. Zhora padne tieň a všetko sa skončí skôr, než si to telo uvedomí. Preto sekerníkovitá ryba žije, ako by každý okamih bol skúškou. Nebojuje s tmou. Stáva sa jej pokračovaním. V sumračnej zóne lovci často používajú bioluminiscenciu ako zbraň. Záblesk môže byť návnadou alebo začiatkom útoku. Sekerníkovitá ryba na tomto pozadí pôsobí pokojne, no jej svetlo je rovnako dôležité. Nie je útokom, ale maskovaním. Keď sa korisť priblíži, nevrhá sa za ňou. Čaká, kým sama prejde správnym bodom a až potom zaútočí. Je to lov na chybu, cudziu. Občas sa v týchto vodách objavia väčšie tiene, rýchle ryby či kalmáre, ktoré reagujú na kontrast okamžite. Vtedy sekerníkovitá ryba neuteká, zostane nehybná a spolieha sa na svoje nastavenie. Ak svetlo na bruchu splýva s pozadím, dravec prejde okolo. Ak nie, čas na opravu už nebude. A práve v tom je napätie jej existencie. Žije nie v úteku, ale v presnosti. A tak, kým zhora ešte prichádza slabé svetlo a zdola už začína tma, sekerníkovitá ryba zostáva visieť na tejto hranici. Neustále vypína vlastný tieň. Presne natoľko, aby prežila ešte jednu noc.